A pokračujeme ďalej. Som veľmi rád, že máme tu etologov, lepšie povedané etologičky, pani doktorka Kršková, pani magisterka Oleksová. Prosím vás o váš príspevok. Ďakujem pekne za slovo, takže vážené dámy, milí páni, dovolte, aby som vás troška oboznámila s problematikou, ktorou sa venujeme a zaoberáme na našom pracovisku na katedre živočíšnej fyziológie a etológie. Venujeme sa problematike možnosti využitia malého terapeutického zvieraťa v terapii ľudí postihnutých autizmom a Alzheimerovou chorobou. Animoterapia je definovaná ako pozitívne pôsobenie zvierat jednak na fyzické aj na psychické zdravie človeka. Jej korene siahajú do ďalekej histórie až do procesu domestifikácie. Mechanizmus pôsobenia je v literatúre uvádzaný ako nie presne známy, aj keď my vieme, že sa na formovaní vzťahu zviera a človek podieľajú v podstate tie isté hormóny a mechanizmy ako na formovaní vzťahu medzi ľuďmi. Účinky pozitívne na rozvíjanie hrubej a jemnej motoriky, podnecuje verbálnu a neverbálnu komunikáciu, rozvíja orientáciu v priestore a v čase pomáha pri nácviku koncentrácie a pamäti, podnecuje k hre a pohybu, prispieva k duševnej rovnováhe a motivácii, rozvíja sociálne cítenie a poznávanie a takto by som mohla pokračovať ešte ďalej. Najčastejšie používanými terapeutickými zvieratami je pes, kôň, delfín, mačka, ale našli by sme tam aj lamu alebo somára, alebo prípadne fretky a ryby alebo pavúky, proste tá škála je veľmi široká. Animoterapia sa využíva pri rôznych druhoch postihnutia a my, ako som už na začiatku načrtla, sme sa bližšie zamerali v dvoch svojich projektoch, jednak na autizmus a jednak na Alzheimerovo ochorenie. Takže ja by som predniesla svoju časť príspevku venovanú autizmu, lebo to sú veci, s ktorými som robila a možnostiam využitia animoterapie. Vieme, že na vzniku autizmu sa podieľa jednak genotyp, jednak endogénne faktory, exogénne faktory, tých nejasností je tam stále ešte podstatne veľa. To, k čomu sa dostávame, je, že ešte prenatálne prichádza k zmenám v dozrievaní jednotlivých mozgových štruktúr, ktoré sa odzrkadlia vlastne na vyformovanie akéhosi autistického behaviorálneho fenotypu, pre ktorý je klasická tá triada poškodení, predovšetkým deficit sociálnej reciprocity, komunikačný deficit, stereotypné správanie, ale aj ďalšie formy postihnutia. Alzheimerovo ochorenie, to je tá druhá oblasť, ktorej sa venujeme. Tam je taktiež na rozvoji sa určite podieľa genotyp, exogénne, endogénne faktory, prichádza k degeneratívnym zmenám na mozgu. Po stránke behaviorálnej človek stráca pamäť, stráca orientáciu, stráca reč, stráca niektoré intelektové schopnosti, má halucinácie, zhoršuje sa emočná kontrola, sociálne správanie, motivácia, prichádza k depresii, k úzkosti, čiže dochádza vlastne k úplnej psychosociálnej inkompetencii. Terapeutické metódy. Zaručený liek na obidve tieto ochorenia neexistuje. Zlepšeniu prichádza kombináciou viacerých terapeutických prístupov a za jeden z nich je považovaná práve animoterapia, ktorá, ako vidíte, u autistických detí ten vzťah s zvieraťom pozitívne prispieva jednak k socializácii a jednak sa u takto postihnutých detí objavujú také formy správania, ktoré v kontakte s ľuďmi vidieť nemôžeme. Čo sa týka ľudí s Alzheimerovým ochorením, taktiež má pozitívne účinky, narastá počet sociálnych kontaktov, má proste upokojujúci efekt, znižuje sa výskyt verbálnej agresie a úzkosti, redukujú sa prvky problémového správania a pozitívne tiež vplýva na príjem potravy. Tieto štúdie boli vykonané s veľkými terapeutickými zvieratami, čiže predovšetkým so psami, koňmi a v niektorých prípadoch aj s delfínmi. Avšak výcvik takýchto zvierat a navštevovanie terapeuta môže byť pre samotného rodiča alebo teda osobu, ktorá sa o daného jedinca stará, finančne náročné. A preto sme sa začali zamýšľať nad možnosťami využitia malého terapeutického zvieraťa, ktorým je morča peruánske.
Sústredili sme sa na sociálne správanie, ktoré je z hľadiska človeka veľmi dôležité. Pokúsili sme sa určiť vplyv prítomnosti malého terapeutického zvieraťa na sociálne správanie probandov trpiacich autizmom a Alzheimerovým ochorením. Stanovili sme si také očakávané hypotézy, čiže prítomnosť terapeutického zvieraťa by mala pozitívne ovplyvniť kvalitu aj kvantitu, teda je prvá aj druhá hypotéza. Zhrnula som ich do jednej, kvalitu aj kvantitu sociálnych kontaktov. Aký materiál a metodiku sme použili, takže už som spomínala, že tým terapeutickým zvieraťom bolo morča peruánske, probandami boli v tej mojej časti pokusu autistickí pacienti v počte 9. Pozorovania sa v obidvoch prípadoch odohrávali počas 10 dní bez prítomnosti zvieraťa aj s prítomnosťou zvieraťa, k tomu sa dostanem. V prípade mojej kolegyne, ktorá príde za chvíľu, tak tam to boli vlastne ľudia postihnutí Alzheimerovým ochorením. Čiže ešte raz, pozorovanie prebiehalo v 2 etapách. Prvá bez prítomnosti zvieraťa, kde sme zaznamenávali počet sociálnych kontaktov so známou osobou a s neznámou osobou, ktorú predstavoval človek, ktorý tamto zviera prinášal a vlastne samotný experimentátor. V druhej časti pokusu sme zaznamenávali počet sociálnych kontaktov probanda so známou osobou a so samotným terapeutickým zvieraťom. My sme tam už figurovali ako osoby známe. Využívali sme deskriptívnu metódu priameho pozorovania, pričom sme v minútových intervaloch sledovali výskyt jednak taktilných, verbálnych a očných kontaktov s neznámou osobou, s terapeutickým zvieraťom a so známymi osobami. A k čomu sme dospeli? Takže tento pohľad je akousi zodpovedaním otázky, či ovplyvňuje prítomnosť terapeutického zvieraťa kvantitu tých sociálnych prejavov. Zistili sme v tej prvej etape, že deti postihnuté autizmom preferovali kontakt so zvieraťom pred osobou neznámou, ktorú teda nepoznali. Prítomnosť terapeutického zvieraťa viedla v tej druhej časti pokusu k nárastu frekvencie sociálnych kontaktov so známou osobou. Čiže jednak s tými konškolákmi, pretože sme výskum robili v zariadení, ktoré sa venovalo špeciálnej výučbe autistov, a jednak s personálom tohto zariadenia. Čo sa týkalo kvalitatívnych zmien, tak tu sme boli veľmi milo prekvapení a v podstate sa potvrdilo to, čo už tam bolo v tých prvých slajdoch načrtnuté, že má pozitívny účinok a že sa objavujú nové formy sociálneho správania. Úplne rýchlo by som len vyzdvihla jednu veľmi peknú takú príhodu, kde tam boli 2 probandi, chlapec a dievča, ktoré prostredníctvom kontaktu so zvieraťom nadväzovali akési dvoriaci vzťah, čiže jeden hladkal zvieratko, druhý sa pridal k hladkaniu a začali sa dotýkať ich ruky, stretli sa im tak nesmelo pohľady, čo vlastne za normálnych okolností sa tieto 2 deti k sebe absolútne nejakým spôsobom nemali a nevedeli ten kontakt nadviazať. Taktiež bolo ešte veľmi pekné materské správanie dievčatka k morskému prasiatku, takže pozitívne. Taktiež sme pozorovali zmeny v percentuálnom zastúpení sledovaných foriem sociálneho správania. Vidíte, a teraz sa budem triafať, čiže v prípade neprítomnosti s tou známou osobou prevažoval taktilný kontakt, nebolo to také vyrovnané, ale po vlastne prítomnosti toho zvieraťa sa tá škála takto pekne natiahla. Takže môžem povedať, že prítomnosť terapeutického zvieraťa ovplyvnila jednak kvantitu a jednak kvalitu sociálnych kontaktov a odovzdávam bleskovo slovo kolegyni. Takže ďakujem za slovo, vážené kolegyne, kolegovia. Ja by som vás rada oboznámila s druhou časťou spomínaného výskumu, ktorú sme teda robili na pacientoch trpiacich Alzheimerovým ochorením. Čiže podobne ako v prípade autistických detí, aj títo pacienti preferovali kontakt s terapeutickým zvieraťom oproti kontaktu s neznámou osobou. V druhom prípade pri porovnaní kontaktov so známou osobou v čase, kedy tamto terapeutické zviera nebolo prítomné a v čase, keď bolo prítomné, sme pozorovali naopak ten pokles za prítomnosti terapeutického zvieraťa, aj keď tie výsledky boli na hranice signifikantnosti. Ďalej, čo sa týka tých kvalitatívnych zmien
a teda charakteru jednotlivých sociálnych kontaktov, tak zvýraznené sú teraz kontakty so známou osobou v čase prítomnosti zvieraťa a môžeme teda vidieť, že najčastejšie to bol vizuálny kontakt a vyskytoval sa aj verbálny kontakt. Teraz sa zvýraznili kontakty s terapeutickým zvieraťom a teda vidíme, že začali sa tam vyskytovať aj taktilné kontakty a došlo aj k zmene počtu tých kontaktov u jednotlivých probandov. Čiže na záver môžeme povedať, že v prípade alzheimerických pacientov prítomnosť toho terapeutického zvieraťa neovplyvnila kvantitu sociálnych kontaktov, ale ovplyvnila kvalitu sociálnych kontaktov. Čiže čo sa týka našich formulovaných hypotéz, prítomnosť terapeutického zvieraťa pozitívne ovplyvnila kvantitu sociálnych kontaktov u pacientov s autizmom a zároveň pozitívne ovplyvnila kvalitu sociálnych kontaktov u probandov postihnutých autizmom aj Alzheimerovým ochorením. Na záver teda môžeme zhodnotiť, že malé terapeutické zviera, u nás reprezentované morčaťom peruánskym, pozitívne ovplyvní správanie probandov trpiacich autizmom aj Alzheimerovým ochorením a odchov takéhoto zvieraťa a jeho terapeutické využitie je, dá sa povedať, ekonomicky nenáročné. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme pekne, takže vidíme, že kontakt so zvieratkom môže fungovať, ako keby sme si šňupli trochu oxytocínu. Veľmi dobré terapeutikum. Nech sa páči, kto chce nejaký komentár. Janko? Ďakujem za veľmi peknú a teda podnetnú prednášku. Mal by som len kratučkú otázku. O aké autistické diagnózy išlo? Ako bola meraná funkčnosť, alebo či teda ste sledovali funkčnosť, prípadne ktoré dotazníky ste použili pred a po expozícii malým zvieratkom? Takže pokúsim sa zodpovedať. Bol tam jeden Asperger a ostatní trpeli Kannerovým syndromom plus mentálnou retardáciou. A čo sa týka tých škál, tak k tomu som sa nedostala. Ja som biológ, k tomu ma nepustili, uspokojila som sa, bola som šťastná, že mi dali tieto dáta. Takže jak ste merali potom teda tie zmeny? Len počtom tých interakcií? Áno, áno. Ďakujem veľmi pekne. Prosím, áno, tam sa hlási pán. Počkajte chvíľočku, hej, už k vám ide mikrofon. Přemysl Mikoláš, psycholog SPC pro děti s autismem Moravskoslezského kraje. Já mám obdobnou zkušenost, pracuji s dětmi s autismem v co nejširším spektru. Ve své pracovně mám velkého bílého psa, komondora, kterého mi momentálně máte na seznamu tady na Slovensku, jakože by mělo být omezený jejich chov, ale mám obdobnou zkušenost, mám děti s Aspergerovým syndromem, vysoce funkčním autismem, středně funkčním autismem a tak dále a ty změny jsou tam prokazatelné, mám asi nějakých 48 hodin videozáznamu, ale to podstatné pro tuto konferenci zažívám s maminkami to, jak se prohlubuje vztah mezi dítětem s poruchou autistického spektra a mámou a máma zažívá něco třeba, co nezažila běžně během toho vývoje děťátka s autismem. Tak jenom tolik a potom případně na kulární záležitosti. Ja by som ešte veľmi krátko, že pri tých zvieratách platí, ako my máme tendenciu takto postihnutých ľudí tak nejak inak brať, ale oni vlastne fungujú v niečom spoločne s nami, takže napríklad dieťatko, ktoré nemalo a nejak nevyhľadávalo kontakt s morským prasiatkom, raz som tam priniesla korytnačku len tak a to teda ste mali vidieť, aký záujem vzbudila ona a aké emócie u toho dieťaťa vyvolala. Čiže je to len o skúšaní a tie zvieratá máme všetci radi. Potvrdzujú, taky mám takovéto skúsenosti. Čiže ide aj o voľbu zvierat, a to ďalší námed na ďalší výskum. Ešte prosím, praje si niekto? Nie, ďakujeme pekne. Pardon, Jozef, ešte len krátka vsúvka. Deti s autizmom preferujú tvrdé predmety, či to nebude s tým spojené tá korytnačka. Áno, vyzerá to ako vec. Je to možné, ale nešahal len po pancieriku. Zvláštna vec, ktorá sa na niektorých miestach hýbe.